Výborné a jednoduché orechové krekry. Pri vianočnom pečení sa často stáva, že ostávajú bielky a nevieme, čo s nimi. Takže pripravíme si 5 bielkov, 250 g práškového cukru, 300 g orechov, 150 g hladkej múky a nejaké korenie a štipka soli. Orechy som dala vlášské a mandle, ale môžete si namixovať, aké chcete. Bielky, cukor, štipka soli a škorica vymiešame, pridáme oriešky, zapracujeme a nakoniec po troche pridávame múku a uvidíme, koľko nám vezme, aby to nebolo ani riedke, ani tuhé. Ja som nakoniec ešte pridala perníkové korenie a citrónovú kôru. Na tenko som to rozotrela na olejovaný papier a piekla som to na 130 stupňov 25 minút. Potom som to vybrala, pokrajala na plechu a ešte som to dala dosušiť na ďalších 20 minút. Po upečení ich rozoberieme a ešte ich necháme pekne dosušiť na plechu. Sú absolútne dokonalé, takže ich rozhodne vyskúšaj.